Čári mári, fuk, ťukneš na to a tá ružová zmizne. Dobre? Veríš tomu? Hej, super. Páči, máš paličku, povedz, že. Hej, že. Počkaj, nebiješ dým na mňa, lebo zmizne. Opatrne, už nemám viacej paličiek. Dobre, chyť ju, poriadne, povedz, že. Hej, že. Natlačíme ju dovnútra, vieš fúkať, že? Dobre. Vidíte ju, hej? Dáme úplne dovnútra. Tiffany, ty na to fúkneš. Fúkni. A... Wow, môžete zatneskať, super. Najprv ty, dobre? Prosím ťa, fúkni na to. Hotovo, pozri. No. Wow, jaké oči. Dobre. Dneska, aké to je číslo? 8. Aké je toto číslo? Nekonečno, jasné. Alebo okuliare. Ty, daj mi teraz ty jeden kruh. Ako prejdeme jeden. A pribojeme ďalší. A ty sa rýchlo učíš. Ukážeme si nejaké také pekné miešanie, napríklad talianské, to je na 5 hromádok, že? Raz, dva, tri, štyri, päť. Takto. Moje obľúbené je napríklad čínske, karty sa rozdelia, zasunú sa takto, presne jedna vedľa druhej. Že? Oni sú fakt presne jedna vedľa druhej. Keďže sú, dá sa z toho urobiť taký pekný VR. Ó, aj funguje, že? Karty sa dajú do takej šikmej polohy, a takto sa to zamieša. Keby nefúkalo, dá sa dať zväčšej výške, len žiaľ Bohu. No, a niekde tu na v tomto chaose by mala byť tvoja karta. Pamätáš si ešte? Hej, škoda. No, niekde bude. A poznáš karty? Dúfam. No, dobre, vyskúšame ťa. Takže nejaká karta bola vybraná, dala sa niekoho do balíčku, ty si miešala a poznáš karty. Hej? Takže, vyskúšame to. Je to srdca srdniška? Hej, ale nie je to tvoja karta. Žiaľ Bohu, že? Nevadí. Pomocou tej sedmičky, čo ja som si teda ty bol, ty nájdeš tú svoju. Robím takto vec, že urobím takto VR, ty tú sedmičku niekde zasunieš, kde chceš a nepustíš ju. Stále ju drž, stále ju drž. Lebo tá karta, čo je nad ňou, by mohla byť tvoja. Je to ona? Nie. Tak tá, čo je pod tou sedmičkou, by mohla byť tvoja. Je to ona? Fakt nie? Super. A to bola tvoja karta? Super, pozdravujem asistentu. Ďakujem pekne, príjemné popoludne prajem. Ešte to pôjde? Milí večania, aj všetci, ktorí ste prišli sem na večianske slávnosti, buďte tu vítaní. Čaká nás dva dni skvelého programu, tento rok máme veľmi neobvyklý, lebo už oslavujeme týždeň, minulý týždeň tu boli večianske hody, čo sa skôr takým duchovným sviatkom, ak nepočítam tie kolotoče, ktoré sa tu rozložili. Tento týždeň máme skôr svetské sviatky a to sú večianske slávnosti. Naši zamestnanci kultúry pripravili pre vás, verím, že krásny program, veď dnes nás čakajú ešte veľmi pekné vystúpenia, páčilo sa mi aj vystúpenie Talostana, tohto kúzelníka, ktorý tu bol. A do večera vlastne nás čakajú ešte všelijaké prekvapenia, na záver odhalenie záhady. Ako uvidíme trochy Michala Davida bez Michala Davida, ale že vraj je to jeho najlepšia revival skupina, ktorá vôbec existuje. Na zajtra sú pripravené ďalšie ťaháky, a či to bude Colorado alebo Horkyže slíže, čo samozrejme určite sa mnohí tešia na to, alebo revival skupiny Elan, ale najviac sa tešíme určite na našich miestnych umelcov, ktorí už dnes vystupovali a budú vystupovať zajtra z našich miestnych škôl, z našich súborov, naše deti a naša mládež. Teším sa, že majú takýto priestor a chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí tieto slávnosti pripravovali, či pripravovali program alebo toto zabezpečenie, všetkým tým stánkarom, ktorí sem prišli, aby sme sa tu dobre najedli a poťažme aj dobre napili. A všetkým tým, ktorí sa modlili a zariadili toto krásne počasie, pretože večianske slávnosti sú absolútne vychýrené tým, že má byť zima, má fúkať vietor a má pršať. Tak teraz máme krásne počasie, tak si to užíme naozaj.
Verím, že program sa vám bude páčiť, že každý tu nájde to svoje a hlavne, že tu nájde dostatok priateľov, s ktorými si tu môže posedieť, môže sa porozprávať a potešiť. Najviac z celého programu sa teším na vystúpenie, ktoré prichádza hneď po mne, a to je náš miestny folklórny súbor Šalanček, ktorý je detským folklórnym súborom, a Šalan, ktorý je dospelým folklórnym súborom. Folklór Šali sa nám podarilo oživiť naozaj po rokoch. Sme na to a môžeme byť všetci právom hrdí, pretože prezentujú naše zvyky a od minulého roku aj naše kroje. Sú to naše tradície, ktoré patria sem do tohto kraja, s ktorými sa dokážeme identifikovať a na ktoré sme právom pyšní. Prajem vám teda všetkým krásne dva dni na večerských slávnostiach a prajem vám príjemnú zábavu. Všetko dobré.
Krvavom brandy, od jakého dera na nových ženských partiách je vlke sa si regil a pristáli do druhé ráno letecký paravíl. Pozri tu krásu vendy na pankové víkendy, tu jsou náhoríne už se smetná na chvíme sa učí to pozaž vážne učí se pováváčne hovorí jedna druhý místo paraného plesa nový ženský hlub kdy se tě vyril a malé vendy za ne. Model a nahá sa kúpala nahá. Prešla si po tele a vraví si aha. Utieraj, zahalí a zená. Nemali ma dokonale materiál. Sa to je drahá. Stojí žiadny bum na fotím, riadny bule na štúpery do uchu. Ale stojíš, ja ju na fotí, ja ty bule na štúpej na uchu. Hej, ja mama, hej! Kevin, I will now spill. Shut this one, make now I want to
išla frajero, kuha nikad ravno hnala, a ja zbosta, zlozim koli tebe oholjela noje. Kak ti dalše, već si vede ista, već si kove ljude žuna od paroje. Zubi tvoj svoj, kjec si a ja zbosta, zlozim koli tebe ravno na vas leo. Čak ti zbog peta raz vlasta, kuha bi už ravno išla frajero. Vôbec to sú to ty inteligenti. Neviem, aj keď zabiješ ma, tak nepovie. Čiii!